Chcete urobiť poriadok s Romami? Poriadku najprv dovolte tej vláde, aby urobila poriadok. Najprv musí platiť pravidlo, že Rómovia majú najskôr povinnosti, potom majú práva. Ja rešpektujem, je to skupina Rómov, slušných, pracujúcich, ale oddelujem ich od tých, ktorí takí nie sú. Keď toto bude platiť, potom môžete robiť rôzne mechanizmy, môžete im pomáhať robiť toto, tamto alebo hento. Takto sa len lejú peniaze. Každý si dá hlavu do piesku. Ja sa nebudem naťahovať z Bruselov, nebudem sa naťahovať s médiami, ja neviem čo všetko. Dajte mi s tým pokoj. My sme neurobili, ani moja vláda, ja to tu priznávam, neurobili sme nikto nič v rómskej otázke. Len sme vychovali ďalšiu generáciu Rómov, ktorá sa naučila, že môže prežiť bez toho, aby mala nejaké zásadné povinnosti, bez toho, aby museli pracovať. A teraz to pomenovávam. Tak prosím, čo urobíte, prepáčte, to nie je osobné ako na vás, čo urobíte v TASR, čo urobí Markíza, čo urobí Slovenská televízia, keď niekto príde a povie, tu sú presné pravidlá práva, ktoré hovoria, najprv to bude takto, ak to bude takto, potom sa môžeme baviť o tom, či týmto ľuďom budeme alebo nebudeme pomáhať. To je ten rozdiel. A chcem od ostatných politických strán, ukážte, čo idete robiť. Však všetci vajatajú. My musíme rozkopať Slovensko. Pán redaktor, nám zdochlo stavebníctvo. Nič sa nestavia. A keď sa stretnete s náväznými firmami, ak niekto vyrába napríklad papierové kartóny na výrobky, ako je sanita, alebo to, čo potrebujete do tých bytov, nemajú to komu dať, majú plné sklady. Nič sa nepredáva. Prudko klesá cena stavebného dreva. Rozostáva to Slovensko znovu. Investície všetkého charakteru. Bez tohto to Slovensko nemá šancu. Preto vám opakujem a hovorím to s plnou vážnosťou na celé Slovensko. Ak niekto očakáva, že v rokoch 2024 až 2028 alebo 23 až 28, to je teraz jedno, dôjde k vyrovnanému štátnemu rozpočtu, klame. My sme pripravení v tomto období ísť cestou 0,5% za predpokladu obrovských verejných investícií. Investície štátne, pokiaľ ide o európske fondy, pokiaľ ide o plán obnovy, krízový manažment, okamžite naštartovať krízový manažment, PPP projekty, netreba sa báť, pán redaktor, ísť do spolupráce štátu, verejného sektoru a súkromného sektoru. Máme dobré príklady, R1, perfektne Bratislava až po Banskú Bystricu. Obchvat Bratislavy veľmi dobre urobený a pri PPP projektoch všetko môže fungovať. Všetko samozrejme niečo stojí, ja s vami absolútne súhlasím. Ale ja neklamem ľudí. Čo mám povedať verejnosti, keď príde úrad pre reguláciu a povie, že treba zvýšiť ceny tepla o 50% na rok 2024? To ich mám nechať a mám povedať, no čo mám robiť, čak ten odor nám nechal 7% deficit? Nie. Budú mechanizmy aj regulačné, budú aj kompenzačné mechanizmy. Preto hovorím o 0,5%, že bude klesať iba deficit. Naše zásady sú, nesmie konsolidácia verejných financií sa dotknúť dosiahnutého sociálneho štandardu. To je mimoriadne dôležité. Odmietam tie odorovčiny typu, že treba zrušiť 13. dôchodok, treba zrušiť príspevky pri narodení dieťaťa, skrátiť obdobie poberania rodičovského príspevku. Po druhé, budeme veľmi trvať na solidarite bohatých s chudobnými. To znamená, ide nám predovšetkým obrovský zisk bank, ide nám o zisky monopolov. Veľmi nám záleží, aby nebolo zbrojenie nad 2% a dokonca budeme žiadať ministerstvo obrany, aby časť prostriedkov, ktoré má, povedzme, na zbrojenie, boli použité na rekonštrukciu mostov, ktoré potrebuje armáda na presun techniky, lebo tie mosty sú zničené a dnes, keby možno niektoré mosty bolo treba použiť v situácii mobilizácie, ani nevieme použiť a zbrane by nevedeli nikam prejsť. Plus zrušiť nezmyselné nákupy amerických zbraní. Žiadne americké vrtuľníky nepotrebujeme. Poďme zrušiť verejné obstarávanie. Poďme zrušiť úrad pre verejné obstarávanie. Sú iné metódy výberu firiem, veď to nemusí byť tak komplikované, ako to máme na Slovensku. My vždy chceme byť pápež, keď si ako pápež. Prestaňme vajatať. Čiže tieto kompromisy treba na bok a my ponúkame, ak niekto chce, aby Smer Slovenská sociálna demokracia bol vo vláde, my hovoríme dopredu a jasne teraz, čo chceme robiť. Ukážte mi politickú stranu, ktorá hovorí to isté. Ja som bol teraz s pánom Vyskupičom zo Sasky v televízii. A mi hovorí, máme 87 opatrení. No to je pekné, že máte 87 opatrení, ale máte krízu. Ja som bol raz v Izraeli a mi zo skrine dával predseda parlamentu holubicu mieru ako darček a hovorí mi, Robert, vieš, to je také zvláštne, že mám plnú skriňu holubic mieru a máme vojnu v krajine. Tak to isté s týmito opatreniami. Mne jedno, či je 87 alebo 90. Ja chcem vedieť, čo idú robiť. Progresívne Slovensko robilo tlačovú konferenciu, že oni chcú jednotný lístok ročný, ktorý bude platiť na všetky druhy dopravy, okrem teda autobusovej dopravy, ktorá je súkromnými spoločnosťami realizovaná. A na to dostali, myslím, reakciu, no ale veď to je pláň obnovy, ktorý bol schválený, sú tam aj peniaze na to určené. No my si to prisvojujeme, to je naša téma.
Toto je čo pre Boha? To takíto ľudia chcú vládnuť v tomto štáte? Alebo na hypotéky povedali, že riešenie na vysoké úrokové sadzby je predĺžiť splatnosť hypoték. Tak nebudete splácať 30 rokov, ale budete splácať do 70 rokov. Vy zaplatíte viacej a banky zarobia viac. No, skutočne prekrásne ľudové a sociálne riešenie. Chcem ponúknuť politiku bez smiešných kompromisov. Chcem ponúknuť politiku, ktorá bude postavená na robustnom hospodárskom raste, na robustných investíciách, ale samozrejme za cenu, ktorú som pomenoval. Že žiadne veľké škrty, žiadne nezmyselné škrtanie sociálnych výdavkov a ďalších vecí. Nemôžeme tú krajinu zahrdusiť. My musíme tú spotrebu podporovať. Musíme podporovať niektoré odvetvia ekonomiky, ktoré nám teraz úplne zaspali a na ne nadväzujúce odvetvia tiež spia, lebo sa nemôžu pohnúť z miesta. Toto je naša ponuka. Ísť do kvality života. Za 3 roky sme sa prepadli voči Čechom neuveriteľne. Za 3 roky sme sa prepadli neuveriteľne k priemernej úrovni životnej v rámci Európskej únie. Ja budem robiť onedlho jednu tlačovku, kde vám ukážem, ako to vyzerá s cenami potravín v Nemecku. Tak ceny potravín v Nemecku sú v niektorom prípade polovičné zo slovenských, ale platy sú tam 4-krát väčšie ako na Slovensku. Prečo vláda nič nerobila s tým zdražovaním? Naše návrhy poznáte. Toto je naša ponuka. Otvorená a jasná. Každý vie, čo ideme robiť, ako to bude mať cenu a čo môže byť na konci. Nemôžeme si už dovoliť riskovať so Slovenskom. 3 roky strateného času. 3 roky strateného času. 20 000 mŕtvych ľudí pri covide. To neboli investície do života, keď sa dávali peniaze na tie ochranné prostriedky, na testovanie. To boli bohužiaľ investície do smrti. Toto všetko ešte musí byť predmetom aj právneho a politického posúdenia.